Teraz si ukážeme postup, ako nastaviť 4 nové PDAčka, ktoré nie sú ešte skonfigurované. Je to trochu zložitejšie. Takže prvé treba nastaviť Wi-Fi pripojenie. Treba povoliť rádio. Treba ísť do Options. Vybrať druhú položku Regulatory. Nájsť Slovakia. OK. Save. OK. Krížik. Teraz treba vyhľadať Wi-Fi sieť. Je to taká istá ako na staršom modeli. Taký istý postup. Čiže Pro AUPU, Create Profile. Next, Next, Next. Musíš vybrané Web 104. Next. Treba zadať heslo. Heslo treba zadať dvakrát, musí tam byť na konci 26 znakov. Dáme Next, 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 Save. Počkáme, kým sa aktivuje profil. Krížik. Wi-Fi je pripojená. Teraz je potrebné nastaviť DataVedge, skenovací program cez My Device. Windows. Treba nájsť DataVedge. Je to tento prvý DataVedge s ikonou otvorenej krabičky. Treba ho nainštalovať. OK. Je nainštalovaný. Treba ísť do Štart, Control Panel a spustiť ho. Takže tuto klikneme, aby sa spustil, aby sme tu mali Yes a Ready zeleným. Posledné, čo treba, nastaviť ikonu. Sem treba napísať názov servera. PS Farm 1. Connect, username, PDA. Treba mať zapnuté písmená, PDA, tieto oranžové. Vypnúť 60 v tomto prípade. A pre pripojenie zaskenovať heslo. Pri tejto chybe je potrebné nastaviť správny čas a dátum. Čiže ešte 8. februára, časovú zónu Bratislava. Správny čas 17, teda
anglicky, takže musíme nastaviť npm. A máme teraz štyridsaťštyri. Apply, OK, krížik, že ešte raz názov servera. Užívateľ. Meno užívateľa tam potom ostane. A sme prihlásení.